Dobrý deň prajem, vážené dámy, vážení páni, vážení tradery. Vítam vás po nejakej tej letnej odmlke znova na webinároch spoločnosti Egolo a chcem vás hneď oboznámiť, že na základe požiadaviek klientov, teda vás, prechádzame k skvalitneniu služieb samotných webinárov. Webináre sa budú nahrávať a prakticky budú sa dávať na stránku ako zverejnené. Je to kvôli tomu, pretože každý z vás bude môcť v danom čase webinár si zastaviť, otestovať si dané veci, o ktorých sa rozpráva, znova si to pustiť. Hlavnou témou dnešných vlastne informácií budú zrýchlené klávesy na MT4, period converted a testovanie stratégií. Takže odovzdávam slovo pánovi Šalátovi a dúfam, že sa čoskoro uvidíme. Ďakujem za slovo. Pekný podvečer prajem aj ja vám. Poďme hneď na prvý bod nášho programu, a to zrýchlené klávesy MT4. Takže na našej stránke v klientskej zóne vo vzdelávaní pri inštalácii InstaTradera máte možnosť si pozrieť zrýchlené klávesy na MT4, kde máte zrýchlené klávesy na rôzne uľahčenie vašej práce v prípade, že nepoužívate myšku alebo že používate na notebook a nemáte ju pri sebe, tak je tu možnosť tých všetkých zrýchlených kláves, ktoré sa v MT4 používajú, využiť. Niektoré boli novinkou aj pre mňa, skúste si ich prejsť, vyskúšať, otestovať na deme. Dosť to uľahčí potom prácu MetaTrader 4. Teraz by sme si prebrali ďalší bod, a to je indikátor period converted. Ten si môžete stiahnuť na našej stránke webináre. Webinár zo dňa 26.9., to znamená dnes. Stiahnite si indikátor period converted, takže takto si ho stiahnete do počítača. Je spakovaný, takže musíte si ho rozbaliť. Sú tam umiestnené dva súbory, XZ4 a MQ4. Tieto si skopírujeme do adresára, kde máte nainštalovaný svoj MetaTrader. To znamená C, Program Files, InstaTrader. Ja tu mám ešte ako Egolo Live. A vložíme to do Experts Indicators. Takže tu navkladáme indikátory. Takže máme ich tu. Môžeme pustiť MetaTrader 4. Po spustení MetaTradera 4 ideme do navigátora. V navigátore v upraviteľných indikátoroch si pohľadáme indikátor vložený, period converter. O čo ide pri tomto indikátore? Po vložení daného indikátora do minútového grafu vám vyjde okno v vstupoch, kde si nastavíte period multiplier. To znamená, že príslušné časové pásmo, ktoré vám zobrazuje MetaTrader 4, je minúta, 5 minút, 15, 30 hodina, 4-hodinová deň, týždeň a mesiac. V prípade, že sme ho vložili do minútového grafu a zadáme hodnotu trebárs 3, tak nám urobí 3-minútový graf. Stlačíme OK. Indikátor je vložený v danom grafe. Teraz je podstatné otvoriť ten 3-minútový graf. Ten 3-minútový graf sa otvára súbor, otvoriť offline a vyhľadáme si EUR USD M3, pretože sme tam zadali 3. Tu nám máme 3-minútový graf, ja to trošku zväčším. To znamená, každá jedna sviečka v tomto grafe sa vykreslovala 3 minúty.
Na overenie vám ukážem rozdiel medzi touto sviečkou, ktorá bola v čase 12:33 a nasledujúca sviečka, ako môžete dole vidieť, 12:36. To znamená, každá jedna sviečka sa vykresľuje 3 minúty. Takýto timeframe si môžete zvoliť akýkoľvek. Podstatné je vložiť indikátor period converted do minútového grafu a nastaviť si akýkoľvek timeframe chcete. Tu na dole potom máte otvorené M3 offline, ako offlineový graf. Kurs samozrejme daného okna nám beží ďalej. Takže hodnota 28,49, 28,50, vidíte. V čom je výhoda? Výhoda je v tom, že niekedy je vám minútový graf málo a 5 minútový veľa, tak si tam dáte 2-minútový, 4-minútový. Samozrejme môžete do neho aplikovať všetky indikátory tak, ako je to bežné. To znamená naše klasické Commodity Channel Index 32 na Typical Price. A taktiež CCI Custom Candles s príslušnými nastaveniami, to znamená 72 hodnota. Prekúpené a prepredané oblasti idú na nulu. A samozrejme zmena farieb, ak vám vyhovuje, môžete si nechať zelenú, ak nie, tak na našu klasickú modrú. Už to tu máte. Takže je možnosť aj vidieť, že tie signály sú úplne iné ako pri minúte alebo 5-minútovom grafe. Pre porovnanie pri 5-minútovom grafe samozrejme ten signál príde neskôr, pretože je tam 5-minútový timeframe ako pri 3-minútovom. Takže vstúpite skôr do obchodu. Máte take profit 17, tu by ste mali take profit 11, takže tu hneď vidno rozdiel. Môžete si to otestovať, toto je vlastne vec period convertidu. Ďalšou vecou, ktorou sa budeme zaoberať, je testovanie stratégií. Takže poďme na testovanie stratégií. Testovanie stratégií sa robí MetaTradery zapnutím testovania stratégií testera. Ako máte možnosť vidieť, je tu možnosť výberu rôznych stratégií. Momentálne si vyberieme treba stratégiu MACD Sample, ktorá je tu už vložená ako Expert Advisor. Neskôr vám ukážem aj, ako sa takáto stratégia, ktorú si stiahnete na intranete, dá otestovať. Momentálne používame tú, ktorá je v MetaTradery použitá. Použijeme to na euro-dolár. Môžete to používať na hociaký z týchto mien alebo aj na rôzne iné veci, ale dáme si euro-dolár. Model, každý tick založený na najmenšom možnom časovom rámci, ktorý je k dispozícii s fraktálnou interpoláciou každého ticku. Môžete si voliť obdobie. My si zvolíme pre testovanie M5. Samozrejme môžete použiť dátum. Ak použijete dátum na testovanie, tak je možnosť jeho zmeny. My budeme testovať od 17.9. do 26.9. A v prípade, že máte Visual Mod zapnutý, tak uvidíte o chvíľu, ako sa ten Visual Mod spustí. Dáme tlačítko Štart. Tu je teraz ten Visual Mod, ktorý sa momentálne spúšťa. Ten Visual Mod od daného dátumu, čiže ja som mal od 17.9. Takže začínam stratégiu od 17.9. až do 26.9. Zrýchlim to trošku. Posunom tohto rolovacieho tlačítka. Týmto prešlo vlastne celé otestovanie stratégie, ktorá tu je. A jej výsledky je možno vidieť tu.
Ako máte možnosť vidieť, urobil objednávku pod rôznymi číslami, kde ich modifikoval. Čiže objednávka číslo 1 bola modifikovaná, bola otvorená o 15:41. Bol zobraný zisk $50. Následne otvoril objednávku číslo 2, bol zavretý na stop losse a takto keď si prezrieme celú stratégiu, tak vlastne bola ukončená 24.9. na take profite so ziskom ďalších 50, takže stratégia začínala na 10 000 účte a skončila 10 058, takže nastavenie tejto stratégie bolo dobré. Máte možnosť vidieť aj graf, ako jednotlivé obchody prebiehali, to znamená, že začali sme na 10 000, skončili sme na tých 10 058. Samozrejme môžete si to prekliknúť na report, kde máte napísaný hrubý zisk 142, hrubá strata bola minus 83, čiže čistý celkový zisk je 58. Čo je podstatné, krátke pozície boli 3, vyťazné 66%, dlhé pozície 3, taktiež 66%, neúspešné boli stratové 2. 33%. V stratovom obchode ste stratili 48,83, získali ste 50, najväčší, máte tu priemer, nejaký maximum výher po sebe 2, straty po sebe. Tento report si môžete stiahnuť, a to kliknutím tlačítka a uložiť report. Môžete si ho uložiť, dáme MACD, stratégia, uložiť. Takže takto potom táto stratégia alebo report vyzerá. Máte to všetko v jednom, kde máte, že čo ste testovali, na akých nastaveniach. Čiže parametre tam boli nastavené take profit 50, 1 lot, trailing stop 30, MACD open level 3, 2 a period 26. Toto sme si už čítali, tu je ten graf a to sú jednotlivé obchody. Ja sa vrátim naspäť do toho testera. Ako môžem príslušné nastavenia meniť? Stlačíme vlastnosti experta. Alebo vlastnosti expertov si môžeme nastaviť počiatočný vklad. My sme ho mali 10 000, to ani nemeníme. Pozície chceme aj dlhé, aj krátke, ale tu sú podstatné vstupy. Takže ak by som chcel zmeniť take profit, tak si zmením take profit, poviem príklad na 20. Loty, ak chcem 0,5, tak si ich tam zmením na 0,5. Trailing stop bolo 30, to môže ostať. Ja neviem, tento trend zmeníme na kratší, 14 trebárs. Dáme OK a dáme znovu testovať s tým, že by som rád zmenil dátum, pretože sme to testovali od 17. do 26. tak skúsme to testovať od 3. septembra do dnes. Ja to opäť spomalím. Takže štart. Teraz tester vstúpil do buyu. Ten buy ukončil tu na zisku. Takže ja to prejdem opätovne, zrýchlim to, dám to na celé. Takže ako máte možnosť vidieť spätne potom v tej histórii toho testovania, ako prebiehali tieto obchody s tými nastaveniami, ako sme mali nastavené. Takže viete si to tam pozrieť. Takže ideme naspäť do výsledkov. Pri tomto nastavení, ako sme mali, je výsledok po nejakých 31 objednávkach 9975. Takže ako vieme a vidíme, začali sme z 10 000. V čase tejto stratégie sme boli v pluse 10 004, 10 014, 12, prvé 3-4 objednávky boli plusové, potom medzi tým boli mínusové. A takto sa s týmto testerom stratégií môžete doslova vyhrať. Taktiež môžete si uložiť ten report, graf.
Pokiaľ by ste chceli vedieť, kde je trebárs minus 22,91, stačí dvakrát kliknúť na to a vám automaticky ukáže tú objednávku. Presunutím do grafu, dvojitým kliknutím, takže takto. 9,81, to bolo vlastne tu na 9,81. 10 zisk. Buyový, to znamená bolo tu. Sellový zisk 10, boli tu. No a tak ďalej. Neviem, zo začiatku trebárs. Táto objednávka, ktorá bola buyová, tu bol zisk tých 10. A tak ďalej. Teraz by sme si mohli povedať niečo o tom, odkiaľ tie stratégie a automaty vlastne získať a dostať. Takže tieto automaty je možno vzhliadnúť na stránke MetaTrader Library. Adresu vidíte hore, kde po potvrdení a vstupe na hlavnú stránku ste automaticky hodení do indikátorov, rôznych indikátorov, ktoré si môžete stiahnuť. Pri niektorých máte obrázok, pri niektorých ten obrázok nie je. Ja neviem, tých podstránok je 30, mám taký dojem nejakých až 30. Idem na tú poslednú, tak nie je 21. Takže potom máte možnosť si hoci ktorý z nich stiahnuť a nainštalovať do príslušného adresára. Ja neviem, treba z Beeline Profi. Pozrieme sa na obrázok. Sú tu nejaké úrovne, ktoré kreslia ten príslušný zisk, nejaký klouzavý priemer medzi tým je. Nevýhodou možno na tejto stránke je to, že nemáte popis k tomu, ako vlastne indikátor funguje, ale po nejakom zhliadnutí a otestovaní, alebo vôbec aj názvu, je to zrejme. Napríklad pri tomto nie je žiadny image, ale je to napísaný EMA 5034 signál, takže pravdepodobne robí na základe exponenciálneho klouzavého priemeru s periódou 50 a 34 a dáva príslušný signál pri zhode všetkých troch. Takto si môžete pozrieť jednotlivé indikátory, napríklad Laguere RSI s príslušným nastavením, kde je zrejme, že po prekonaní týchto jednotlivých úrovní 0,15 a 0,75, kde máte prekúpené a prepredané oblasti, viete, kedy máte predávať, kedy máte nakupovať približne. Indikátor si stiahnete kliknutím priamo na neho, takže on vám to priamo hodí, vidíte, je stiahnutý. Kde to teraz kopírovať? Takže nakopírujeme ho a ideme opätovne C, Program Files 86. Tí, ktorí nepoužívajú novšiu verziu Windowsu, tak Instatrader majú nainštalovaný Program Files. Takže Program Files 86. Instatrader Eagle Live. Ja momentálne Experts Indicators. Tu navložím tento indikátor. Mám ho tu. Laguere RSI. Po reštarte platformy reštartnúť platformu. Takže po reštarte platformy treba zaplikovanie do minútového grafu. Volalo sa to Laguere. RSI.
Takže Laguere RZ, tu sme. Aplikácia, tak máme ho tu. Čiže po prekonaní, máme si aspoň 5-minútový graf. Po prekonaní tých prepredaných úrovní a nakúpených, vidíte, ako dáva signál tento indikátor. Samozrejme môžete prikupovať aj pri prekročení stredovej čiary 0,45. Prikúpiť, keď ste v týchto úrovniach. To znamená, že keby ste mali sell, tu idete do buyu, tak ste na 0 momentálne. Ale to keby sme nakupovali na týchto úrovniach, tu keď prechádza stredom a následne keď vybehne, tak tu máte 3 obchody, neviem, tu máte 20 bodov take profit, tu je maximálny take profit 19, tu na 10. No opätovne taktiež smerom nadol. Sell, sell a sell. Maximálny take profit 26. Prvá objednávka, druhá nejakých 24, tretia 19. To znamená v čase, keď už sa začína dvíhať z týchto oblastí. Každý jeden indikátor by ste mali otestovať. Najprv na deme, čo to ukazuje, ako to ukazuje, skúšať meniť nastavenia. Trebárs aj pri tomto, ak dám gammu hodnotu nižšiu, tak mi bude pravdepodobne ukazovať častejšie tie signály. Všetko je na tom, ako si to otestujete, aké hodnoty tam dáte. Jedna hodnota už bola strašne veľká. Takže 0,8 trebárs. Tu by sme mali predaj. Tu by sme mali predaj. Trebárs ešte aj na tejto úrovni. V podstate by sme to držali. To znamená, že tu by sme mali nejaké len 2 body, 6 bodov, 12 bodov. Takže to je, čo sa týka indikátorov. Teraz sa vrátime naspäť na tú istú stránku, na ktorej sme boli. Pretože na tejto stránke je možné stiahnuť okrem indikátora na MT4 aj expertov na MT4. Takže po kliknutí na expert je možnosť stiahnuť z rôznych expert advisorov, ktoré sú voľne dostupné. Sú tam na 4 stránkach. Ja neviem, vyskúšame si nejaký Divergence Trader napríklad. Stiahneme a kopírujeme ho. Program Files, InstaTrader. Teraz dávajte pozor, pretože ho vkladáme iba do Experts. Nie je to ani indikátor, nie je to ani template, ani script, je to expert. To znamená, že ho budeme vkladať priamo tu do tohoto rootu. Takže je tu Divergence Trader. A opäť musíme reštartovať platformu. Takže po reštarte aplikácie Divergence Trader. Skúsme ho testovať. Takže Divergence Trader. Skúsime tie nastavenia, ktoré sme mali predtým, M5 a tak ďalej. Poďme sa ešte pozrieť do tých vlastností. Loty 0,1, slip page, rýchly periód 7, pomaly 88. Má tu nejaké úrovne na buy a na sell, kedy má vystupovať z akých úrovní z take profitov. Sú to aj nejaké hodiny od 0 do 24, takže si to môžete aj nastaviť. Aký je tam nastavený take profit, momentálne na 75. 75 pri 0,1 to je strašne veľa, takže skúsime zmeniť na jeden lot.
a skúsme to otestovať, čo to urobí. Takže dáme opätovne štart. Píše nejakú divergenciu. Čaká pravdepodobne na signál na divergencii, takže to trošku zrýchlim. Zastavím to, ako vidíte, pravdepodobne presiahol nejaký úroveň divergencie, otváral sely, prvý, druhý, tretí, pretože nedosiahol príslušný take profit, tak som zvedavý, čo urobiť ďalej. Ja to pustím zrýchlenie. Ako vidíte, otvára rôzne pozície na rôznych úrovniach na základe tých nastavení, ktoré sme tam mali. Nechajme dobehnúť tú stratégiu. Už podľa tu na čísel vidím, že tých objednávok bude strašne veľa. Tam cez 1600-1700 objednávok. Takže sme v závere, sme na konci. Aké boli výsledky? Takže 10 900, 11 000, 10 800. 11, tak poďme úplne dole, 12, 13, 14, 18, 19, 17, 20, 14. Samozrejme ten záver musíte brať z rezervou, pretože on ďalej nemohol obchodovať a má tu otvorené ešte tie objednávky, ktoré nemá ukončené. A to sú všetky tieto. To znamená, že potadiaľ by sme mohli brať jeho zisk. Potadiaľ, toto sú, ktoré ešte nie sú uzavreté. Je tu napísané close stop, pretože už ten dátum testovania nie je ďalej. Takže aký zisk dosiahol? 14 852. Poďme si pozrieť ten graf. Vidno, že v tom grafe to išlo pekne dohora aspoň takto. Ten koniec samozrejme nerátajme, pretože to sú práve tie obchody, ktoré som spomínal. Hrubý zisk 34 479, strata 33 000, čiže nejaký celkový čistý zisk je len 1468. Čo je podstatné, možno priemerný ziskový obchod bol $25 a stratový minus 74, čiže možno v tých nastaveniach potom, ak by sme zmenili ten take profit zo 75 na menší, tak by ho bol dosiahol pravdepodobne skôr. Čo je pre mňa ešte podstatné, je maximálny drawdown. To znamená, že absolútny drawdown v určitom čase bol $5557 minus. Takže pri 10 000 účte, aj keď sme boli na tých 14 000, tak minus 5500 niekedy bol v drawdowne. Aj keď samozrejme to ukončil stále v pluse. To je maximálny drawdown. Čo je strašne veľa, samozrejme 69%, to by trebalo vytestovať poriadne. Takže takto máte možnosť si na tej stránke stiahnuť tú stratégiu, otestovať, zmeniť jej nastavenia, vyskúšať. Máte tu 4 stránky rôznych stratégií. Neodporúčam to skúšať na live účte, najprv si to otestujte na demo účte. Dajte tam správne nastavenia. Samozrejme tých stratégií a indikátorov si môžete na internete nájsť kopec. Chcem, aby ste mali možnosť a prístup k týmto veciam, takže takto máte možnosť. Takže to by bolo na dnes všetko. Ešte jedna informácia. 17.9., čo je streda, by malo byť školenie v Brne pre nových klientov. Samozrejme tí, ktorí sú našimi klientami a chcú si zopakovať jednotku, tak môžu prísť. Pre nich sa poplatok 269 €, samozrejme na nich sa ten poplatok nevzťahuje. A čo sa týka 18.9., to je štvrtok, to by sme mali mať obchodný tréning. Samozrejme októbra, už sme v októbri, nie v septembri, takže štvrtok 18. na Lukáša v Brne by bol obchodný tréning. Predpokladaný čas na stredu aj štvrtok od 9:30, samozrejme záleží od
od počtu klientov aj od počasia. Ak zasiahne vyššia moc, tak ja to neovplyvním. Predpokladaný záver okolo 16:00. To by bolo všetko. V prípade, že máte nejaké dotazy a otázky, neváhajte sa obrátiť na nás buď e-mailom na info@egoloforex.com alebo salata@egoloforex.com, poprípade hacai@egoloforex.com. Čo sa týka Skypeu, tak máte možnosť, poznáte adresu na Skype Egoloforex. Poprípade niektorí z vás využili aj možnosť položiť otázku priamo na našej stránke. Máte dole, ak máte otázku, stačí vám kliknúť, napísať. Vieme sa s vami okamžite spojiť a odpovedať vám. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Prajem vám úspešné tradingové dni. Najbližší webinár sa uskutoční pravdepodobne po školení, čiže potom 18.10., potom 18.10. Presný termín bude uvedený v klientskej zóne v časti webináre.